to hra, priateľe, bude hra tieňov. Hráme sa s profesorom na mačku a myš. Naozaj so mnou chcete hrať ďalej? Hra na život a na smrť sa začína. Je to Napoleon zločinu. Keď ho nájdeme a zadržíme, zabránime skaze civilizácie. Obaja vieme, ako sa to skončí. Súhlasím, nie je to najlepší kostým, ale mal som málo času. Sherlock Holmes. Hra tieňov. V sobotu o 20:30 na Tajto.